Takže čaute ľudia, vítam vás u dnešného nového videa a dneska tu budeme mať video z Pets Go. Takže toto je môj hlavný účet na Robloxe. Hrám už dosť dlhú dobu hru Pets Go. Ako vidíte, mám aj dosť už petov. Mám aj jedného secret peta. A dneska si spravím opening, keďže mám 24 instant luck potion štvorek. A ako vidíte, dosť blazing diceov, aj rainbow a golden. Takže dneska si spravíme brutálny opening, kde dúfam, že nám padne aspoň niečo. Môžeme sa na to vrhnúť. Tak. Teraz si dáme blazing dice. Dáme luck potion 8. Teraz dáme rainbow dice. Aj golden dice. Dáme fruity. Tak, aj shiny. Dobre. Aj z týchto dáme max, aj z týchto. Aj z týchto. Tak. No. A môžeme sa na to vrhnúť. Aj. To nič. Toto. Ani toto. Vajce, vajce. Yes. Poď. Poď. Čo to bude? Na 50 milión. A dá sa na začiatok. Teraz trošku lepšie by sa dalo. Bounty, dobre. No. Ale no. Poď niečo dobré. Poď. Bože môj. 31 milión. No dobre. Dá sa. Ale akože mohlo by mi padnúť niečo. Hm. 15 milión. Začínam tušiť, že tento opening nebol najlepší nápad. Poď. Vajce. Yes. Poď ňučpet, prosím. Ale. Aspoň niečo dobré, poď. 55 milión. Poď niečo, poď. Ale. Bounty zase, dobre, aspoň. Poď. Bože. Zase bounty, dobre. Poď niečo, dobre. Ale bože. 31 milión. Poď ďalšie, poď. Ale. Poď. Bože môj. Akože niečo dobré by mi už mohlo padnúť. Poď. Poď. Ale. Vždy len títo 5 miliónový alebo 7 miliónový. Furt len toto. Poď. Zase. Dobre, 37 miliónov, ale aj tak.
Aspoň vajíčko nech mi to dá. Teraz, vajce. Yes! Yes. Poď, kľúčko. Nie. Joj, čo to bude? Zase 55 milión. Teraz? Koľko máme ešte poušnov? Ešte 2. Dobre, musí niečo padnúť. No, posledný roll. Poď, prosím. Nie. Tak si aktivujeme jednu z trojku, Instant Luck 3, hej. No poď. Aspoň, že bounty. No tak ideme aktivovať posledný roll v tomto videu. Dáme aj vianočný luck. Tak. Dobre. A poď, prosím. Ale. Nič moc tento opening, nič moc teda. Škoda. Som čakal, že aspoň niečo. No. V tomto videu by som si chcel spraviť súťaž o 80 miliónového peta Relic Dragon. Ten, kto ho chce vyhrať, musí napísať do komentáru svoj nick v Robloxe a musí mať u mňa odber a like na videu. Takže keď to chcete vyhrať, tak mi hoďte odber, like na tomto videu, môžete aj na ostatných. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Toľko by to bolo z mojej strany. A čaute. A súťaž vylosujem na Silvestra.